Budeme používať tie zábrany, ktoré sa nachádzajú za tým čierno-červeným vajtrom, takže poprosil by som naše obecenstvo, aby sa pomaly a listo presunuli za tie zábrany. Ono s americkými autami je radosť startovať, sú také menšie, ale vo veľkej väčšine problém s odskojkou, čo sa pri tých odskojších verziách povedať nedá. Ja počívam blízko nesúdečný kompresor, neviem, ktoré verzie mám dať. A vám čo to povedať. Áno, je to tak. Je to určite z neho. Verím tomu, že sa nám podarí aj upojiť na tom aute, uvidíte, že remeň, čo ho bude pohľadať. Takých 16 HTP-čiek vedľa seba. Zhruba. To som teraz dobre povedal, lebo HTP-čko má asi reťaz. No ale každopádne je tak remeň široký. Ale týmto pánom je to určite jedno, lebo je to brutálne hobby. No, AC Cobra, nech sa páči. Aj to máme ten sol, čo nám patrí? Jo, stoja mi kuty na rukách, aj tam, kde nemám. Raz, keď budem veľký, na také nenacetrím. No, nech sa páči. Takže priateľe, ešte medzi tým, ako vám prichádzajú naše americké spolky, podotýkam, že je tu cca 80 aut vytunených a do kokain tuning battle je zaregistrovaných zatiaľ koľko 40. Táto disciplína sa bude konať ešte cca pol hodinku, takže poprosím všetkých, ktorí nie sú zaregistrovaní, myslím, ak som dobre postrehol, stojí to dneska 5 ečok. Áno, informácia je správna, takže treba tak učiniť priamo pod stánkom, kde sa koná show and shine ešte stále, bude sa to konať ešte cca pol hodinku, takže určite sa treba registrovať priamo tam, kde stojí ten modrý chromák kabriolet. My sme tie miesta vyrátali, len sme zabudli, že to sú Ameriky. Napríklad tento by náhodne dokúpla tak dva smáky. Vlastne jeden motor má to motor stieračov, použitý do smáka pri tomto aute.